Dobrý deň, vážení spoluobčania. Vypočujte si oznámy miestneho rozhlasu. V dňoch 19. až 22. septembra sa v našej obci uskutoční architektonický workshop s názvom Architekti komunite. Túto akciu organizuje obec Partizánska Ľubča v spolupráci s občianskym združením Kultúrne koncepty s podporou Slovenskej národnej galérie. Zúčastní sa ho 30 architektov z celého Slovenska. Na workshope sa budú riešiť problémy či zadania, ktoré sa týkajú priamo našej obce. Koniec oznamu. Takže ešte potom raz mi daj otázku, aby som sa chytil a ideme na to. Od architektonického workshopu očakávam to, že nám vznikne banka nápadov, ako riešiť vlastne problémy, ktoré máme v našom verejnom priestranstve. A rád by som v budúcnosti vlastne z tejto banky nápadov čerpal a postupne vlastne realizoval jednotlivé časti. A veľmi mi záleží na tom, aby tento náš verejný priestor dostal nové podnety, možno nové funkcie, aby sa tu ľudia cítili príjemne, aby sa tu radi vracali a aby sme boli hrdí vlastne na našu obec a jednak možno že aj na tie zmeny, vlastne, ktoré tu postupne vykonávame. Môj vzťah k Ľubči je veľký a úprimný. Je tu veľa ľudí, ktorí sú iní ako ľudia v prostredí, v ktorom sa bežne pohybujem. A tou inakosťou mi dávajú veľmi veľa. S takou jemnou nadsázkou sa dá povedať, že ma akýmsi spôsobom doplňujú, že som taký volákysy, to si ale iba ja myslím, komplexnejší človek. Ľubča je veľmi špecifická. Má veľký chotár, má veľkú dolinu. To prináša so sebou všelijaké možnosti. Na konci tejto doliny stovky rokov bola banická osada, čo dávalo Ľubče úplne iný rozmer a to je na nej vidno. Je to vidno na jej architektúre. Napríklad Ľubča je celá z kameňa. To je na Slovensku nebežná vec. V skutočnosti môžeme povedať, že tu skápal pes. A pritom tie možnosti sú tu fakt veľké. To je otázka len to začať stavať, začať to hľadať, začať to nachádzať, začať to presadzovať, začať to budovať, zobudiť tú občinu. Nás tá úloha ako architektov zaujíma, že čo by sa tu dalo, keby sa to dalo. Samozrejme, za 4 dní sa nedá vypracovať projekt pre stavebné povolenie. Bude to skôr o ideách, možno o nejakých víziách, štúdiách, na ktorých budeme postupne pracovať a budeme meniť tento náš priestor. Máme 5 takých základných tém. Prvá téma sú humná. Mlyn. V stredu obce nám tečie potok Ľubčianka. Ďalšia téma je kultúrny dom. Alebo téma námestia. Čo s tým? No, niečo. Čo? Uvidíme odpovede, hľadajú sa. Veľmi dôležitou súčasťou tohto architektonického workshopu je aj školský projekt alebo školský workshop. My sme hľadali nejaké spôsoby, ako prepojiť celý ten proces alebo aj výsledky tohto architektonického workshopu s miestnou komunitou a preto sme sa rozhodli, že oslovíme miestnu základnú školu. 15 detí prešli veľmi podobným procesom ako veľkí architekti na tomto veľkom workshope. Prechádzali sa obcov, identifikovali sami nejaké problémy a sami hľadali nejaké architektonické riešenia pre zlepšenie života vo verejnom priestore. Vytvorili sme novú autobusovú zastávku, lebo táto je už zničená a keďže už máme aj prerobenú druhú autobusovú zastávku, by som chcela, aby bola prerobená aj táto. Je to z dreva, sedačka a dal som to do takého tvaru do C-čka, lebo je to zaujímavé a dá sa rôzne akože polohy tam sedieť, aj lahnúť si tam môžete a hoci kto tam si môže prísadnúť.
Asi veľa ľudí, čo chodí do roboty do Mikuláša alebo do školy, deti, kto chodia do inej, tak asi tí používajú dosť často túto zastávku. A myslím si, že sa im bude páčiť, ak sa postavá. A to je všetko. Z tohto školského projektu vzišli 4 návrhy, čo je úplne úžasné, že sme sa vlastne dohodli so starostom Lácom Balažecom, že víťazný návrh z tohto školského workshopu obec, kým príde zima, zrealizuje. Veľmi príjemne ma prekvapili s ich nápadmi a bol som naozaj nadšený z toho, akým spôsobom vie naša mládež premýšľať. Pre túto obec vlastne tvoria takú pomerne výnimočnú vrstvu stavebnú. Tie humná kedysi fungovali teda najmä pre tento poľnohospodársky účel, alebo teda možno pre nejaký skladový účel. A v dnešnej dobe je väčšina z nich teda nevyužívaná, respektíve využívaná možno iba ako taký sklad. Tým, že predstavujú nejakú architektonickú hodnotu, tak je vlastne potrebné rozmýšľať o tom, akým spôsobom sa s nimi dá narábať, tak aby ich bolo možné zachovať. Tie humná sú v súkromnom vlastníctve, nie je to nejaké obecné vlastníctvo. A my sme teda presvedčení, že lepšie než nejako regulovať a zakazovať je vlastne motivovať tých ľudí a ukazovať nejakú cestu k tomu, ako využiť to, čo majú, tak aby z toho mali aj oni nejaký úžitok. Ja som zažil napríklad svadbu, kde sa tá hostina odohrávala v humne. Potom druhé to možné využitie, ktoré ukazujeme, tak je vlastne také veľmi jednoduché ubytovanie pre turistov. A navrhujeme teda nakoniec veľmi akože tak špekulatívne a možno až trochu utopisticky vznik obecnej prevádzky, kde by vlastne nejakých zopár ľudí, ktorých by zamestnávala obec, vedelo kontinuálne zabezpečiť postupnú rekonštrukciu týchto humien. Niektoré časti sú naozaj také, že by ich trebalo nechať nedotknuté a do niektorých častí sme zasiahli menšími drobnými stavebnými prvkami alebo drobnými krajinárskymi úpravami, čo sa týka vegetácie. Snažili sme sa ako keby vytvoriť prístup tých ľudí, aby sa mohli dotknúť vody, aby si pri nej mohli posedieť, prípadne jej nohy omočiť, pretože sme sa dozvedeli, že i to títo ľudia by chceli alebo teda obľubujú. Obec má taký zámysel alebo takú ideu s tým mlynom prinavrátiť mu tú pôvodnú funkciu a sfunkčniť technológiu, ktorá sa tu stále nachádza, ale momentálne je v dezolátnom stave. Sme rozmýšľali, aké ďalšie funkcie by sme mohli pridať, aby sa sem ľudia chceli vrácať, aby tu chceli tráviť svoj čas. Takže pridružili sme funkciu kaviárne, infocentra a z vedľajšej hospodárskej budovy sme vytvorili priestory pre komunitné centrum, ktoré môže slúžiť pre rôzne vrstvy obyvateľstva. Taký najväčší potenciál a zároveň možno aj problém námestia je jeho nadrozmerná mierka, ktorá veľmi nerešpektuje človeka a ktorá by sa mala možno aj vďaka nášmu návrhu upraviť a dodať príjemnú atmosféru, ktorej budú chcieť ľudia tráviť spoločne čas. Teraz ten dom, ako môžeme vidieť, nekomunikuje veľmi, že tá fasáda je uzatvorená. My vlastne týmto riešením, pridávaním ďalšej vrstvy, ktorá je pochôdzna a prepája tieto priestory, sa snažíme pretransformovať to, aby to vlastne spolu hralo a zároveň bolo to pre ľudí otvorené. Už keď sú tu vlastne na tom kultúrnom dome tie vrstvy, ktoré tam boli dodané pri prestavbe a pri rekonštrukciách, tak ich aspoň takým lacnejším spôsobom obalíme a môže to vyzerať jednotne a doplňať celý ten návrh toho konceptu. No, obalíme ich vlastne brečtanom, ale to už našťastie s nami spolupracovali dvaja záhradní krajinní architekti, takže ten názov by ti podali presne oni, ale
to už odo mňa nemôžeš chcieť také. Napadlo mi, že s takou akoby pohnutou a bohatou históriou, akú obec Partizánska Ľupča má, nemá samotná obec sprístupnený alebo vytvorený nejaký turistický informačný systém, ktorý by vedel turistov po príchode do obce previesť po miestnych pamiatkách alebo jednoducho po lokalitách, ktoré stoja za to vidieť. Takže zapnem si fotoaparát, namierim ho na QR kód. Nič sa nestane, ale mám vypnutý internet. Takáto podstava, akoby jednoduchý drevený hranol je to nízkonákladová vec, je to jednoduché na výrobu a zároveň je to trvácne. QR kód je momentálne vytlačený len na papieriku. Neviem si predstaviť vyleptaný alebo vygravírovaný kúsok subtilného plechu. Takže zapnem si fotoaparát, mobil je pripojený na internet, vlastne namierim kameru priamo na QR kód, na obrazovke mi vyskočí odkaz na web a ten ma prelinkuje priamo na online náučný okruh Partizánskou Ľupčou, kde si viem napríklad kliknúť konkrétnu lokalitu, líniové humna a na obrazovke v podstate vidím fotografiu, ktorá znázorňuje ten istý pohľad, ako mám teraz pred sebou. Verím, že forma architektonického workshopu je tá správna forma a možno by sme boli radi príkladom aj pre iné samosprávy, ako pristupovať k takýmto pomerne zásadným zmenám verejného priestoru. Veľmi som rada, že sme sem prišli pracovať priamo na mieste a cítiť tú atmosféru, cítiť to miesto je také veľmi obohacujúce. Sú tu ľudia naučení pracovať, komunikovať, sú otvorení a to je to, čo vlastne ma zblížilo s týmto miestom, ktoré samozrejme je aj nádherné svojou prírodou a vlastne rozložením tej dediny, kde všetko je blízko. Partizánsku Ľupču vnímam ako obec, ktorá má veľmi zachovanú stredovekú urbánnu štruktúru. A celkovo má človek pocit z tej obce, že naozaj to bolo kedysi mesto a nie dedina. A myslím si, že niektorými drobnými zásahmi, ktoré tu aj s kolegami tento týždeň navrhujeme, by sme ten mestský pocit vedeli trochu prinavrátiť. Pevne verím, že keď Ľupčania uvidia výsledky tohto nášho architektonického workshopu, tak si tieto jednotlivé myšlienky osvoja a budú vlastne takisto hrdí, takisto ako som ja hrdý na to, že sa nám to podarí zorganizovať, že budeme nositeľom zmien vlastne v tomto verejnom priestore.